To je neuveriteľné, ako rýchlo sa dokáže zaplniť Bansko. Šampiónovi Matejovi Tótovi. Maťo, to je ďalšie privítanie na Banskobystrickom námestí, no tak čo na to hovoríš? A toto sú v podstate všetko športovci, ktorí si dnes síce dajú iba 42 po niektorí a ty si hovoríš, čože je to 50-ka. Takže včera si užil to Banskobystrické námestie s detičkami, dnes pozri sa, ako sa nám rýchlo teraz všetci zbierajú na štarte, no tak čo tým ľuďom odkážeme, čaká ich celkom zaujímavá púť. Sú to kolegovci, takže určite budem držať palce. Dúfam, že ich so šťastím vystrelím na tie preteky. Máme krásne počasie, aj keď my vytrvalci vieme, že nie je úplne najjednoduchšie, takže treba dávať pozor na občerstvovanie, dobre chladiť a treba si to užiť. Mne práve maratónci dali možno pred pár rokmi, keď som štartoval v Košiciach, takú novú myšlienku, takú novú filozofiu do športu, že si užívať šport, že nebrať to až tak príliš profesionálne a premyslene a racionálne, aj keď samozrejme aj to patrí k profesionálnemu športu, ale užívať si šport. Robíme to preto, že nás to baví, že si ideme z chuti zabehať, z chuti zašportovať a tak to treba aj brať a potom to ide oveľa jednoduchšie a človek si to naozaj viac užije a viac si to potom cení a má z toho obrovskú radosť. To sú rady od olympijského šampióna, tým pádom sa vám bude dnes úplne ľahučko bežať. Tienitka nemáme síce po ceste, ale Maťko, otázka pre teba. Mohol si dať aj ty nejaký ten maratónik, však čože je to 42 a nejaké tie drobné metríky k tomu? Ja už som bol presvedčený, že idem polmaratón, taký výklusový po 50-ke, ale žiaľ zranenie tej holenej šlachy sa obnovilo, takže nemôžem sa zatiaľ nejak veľmi hýbať, ale sľubujem, že minimálne do konca športovej kariéry to bude ten polmaratón a po športovej kariére určite aj celý maratón tu v Bystrici absolvujem. Ešte nejaký odkaz maratóncov, pretože máme 11 minút do štartu, takže niečo, čo by ich mohlo tak nakopnúť, povzbudiť. Možno nie len teda tie jonťáky a nejaké tie geliky, čo si dali, čo si pribalili na cestu, ale nejaké tie slova od olympijského šampióna. Tak ako som už hovoril, v prvom rade užite si to, bežte s úsmevom, s radosťou a keď to aj bude ťažšie, tak spomeňte si na to, čo máte natrénované a ten cieľ sa bude už len blížiť, už ďalej nebude a ja sa budem snažiť vás aj na trati sem tam niekde zachytiť a pozbudiť. Takže ešte raz držím palce a krásny športový zážitok. Ďakujeme. Olympijský víťaz Matej Tóth. A pre vás ešte aj motivácia navyše. Maťo si išiel po cennú olympijskú medailu a vy, každý, kto dobehne do cieľa, tak má možnosť získať Renault Clio, osobný automobil. Budeme žrebovať okolo 14:00, 13:30 vyhlásenie výsledkov. Takže držíme palce. Peťo Fabok, organizátor, ďakujem ti, Maťko, zatiaľ. Určite sa dnes ešte budeme vidieť. Vidíme sa na štarte, samozrejme, štartuješ. No a Peter Fabok, organizátor, ktorý o chvíľočku dotelefonuje, povie vám nejakých pár užitočných informácií. Naozaj sa to neuveriteľne zbiera, za pár sekúnd naplníme Banskobystrické námestie a o minútku už tu nebude ani nohy, iba zvuk a zvukári. Takže Peťo, 10 minút do štartu, 10 minutes to the start, treba povedať aj trošku medzinárodne, pretože je tu opäť množstvo zahraničných pretekov. Takže v prvom rade dnes padnú všetky traťové rekordy, Koravel Adam. Všetci si dáte osobák na tejto trati, prevýšenie kleslo o 6 metrov, ale zase sú tam intenzívnejšie stúpania. Máme úplnú výluku dopravy, čo je fenomén na slovenskom maratóne, takže užijete si komfort na trati. Takže jediné, čo vás môže zaskočiť, je vaša vlastná nepozornosť, takže nestrkajte sa, prosím vás. Obcestovacie stanice nadštandardné, čiže dali sme obojsmerné takmer všetky. To znamená, že nebude to každých 5 km, ale vodička bude každých 2,5. Počasie nám praje, čiže neváhajte, sú tam špongy, je všetko. Dôležitá informácia, limit na prebeh do druhého kola na maratóne je 2,5 hodiny. Limit pre polmaratón do cieľa sú 3 hodiny, limit na celý maratón je 5 hodín. A samozrejme ideme podľa fair play. OK, for those from abroad,
I just say that you will find few refreshment stations down the track. Please follow the fair play rules. The limits for the second round is 2.5 hours. The limit for half marathon finish is 3 hours. The limit for the whole marathon is 5 hours. We have, as the unique marathon in the world, 3 members relay teams. So enjoy. Ja videl to, že niekoľko ľudí z Ukrajiny. Vy vidíte, že to budú na ruskom, ja neznajú na ukrajinskom. Je to значит limit до второго кола есть пол третьего часа, 3 часы на полмаратон и полный маратон 5 часов. Водичку пить только на станциях, которые специально там мы сделали. Невозможно принимать mimo станций. Всего доброго, поехали. Spasiba za все. Dobre, takže mali sme to v medzinárode, no a teraz som akurát dostal do rúk zaujímavé údaje. Slovensko, Česko, Keňa, Maďarsko, Poľsko, Rusko, Anglicko, Nemecko, Austrália, Mexiko a Rakúsko. Celkom 1259 účastníkov, tak to je naozaj nádherné číslo. Najstarší Milan Krajčík, ktorého tu niekde v tomto pelotóne vítam, má 75 rokov, najstarší účastník maratónsky. 7 minút do štartu. No ak je niekto na štarte taký kompetentný, tak môže to poposúvať, pretože potrebujeme ešte 2 kroky. Takže ďakujem. Na chvíľočku poprosím aj Mateja Tota ešte raz na pódium, pretože bude mať milú povinnosť so zbraňou. On už má síce nastrieľané, pretože išlo mu to perfektne. Naposledy na bicyklovom stredisku v Lešti, keď si dobre nastrieľal. 5 minút do štartu, 5 minutes to the start. Ja poprosím Slovensku. Postupne sa to pridávalo, 400, 600 a minulý rok, respektíve tento rok 1046 detí. Ešte máme 1,5 minúty do štartu a máte opatrne s tou zbraňou. Tentokrát nemier, ako domov, ale 4